Ahojte, pozdravujem z Tajska. Na YouTube som vám práve odozdal prvú časť videa o životnom potenciáli. Dúfam, že vás osloví. Ja tieto veci ešte stále len štartujem, respektíve štartujem, čo sa týka Tajska. Je tu veľa zmien. Internet tu funguje síce perfektne, na mobile neobmedzené dáta, úplne všetko krása funguje, ale vypol som si klimatizáciu v izbe, aby mi to tu zbytočne ako nerachotilo a tak ďalej, aby som bol proste v komforte počas nahrávania videa, pretože som nevedel, aké dlhé bude video, tvorím ho prakticky spontánne zo seba. No a situáciu som podcenil, pretože zhruba o nejakých 15 minút sa mi začalo mariť pred očami a už mi vôbec teda slova nechodili absolútne, takže nastalo veľmi veľké teplo v izbe. Teraz sa spustila našťastie vonku leja, takže som happy, trošku občerstvenie. Dobre, takže ešte raz na YouTube Coconut kanál a nájdete nové video, čo sa týka životného potenciálu. Prvá časť, budeme pokračovať aj ďalšími videkami. V najbližšom, pravdepodobne hneď zajtra, spracujem nejaké ďalšie video, ktoré vás bude zaujímať, takže pozrite si. A predstavil som vám tam aj moju novú záľubu Patreon, kreatívna záležitosť, som kreatívec. Teším sa vždy novým veciam, ktoré môžem vymýšľať a kreovať na doslova na mieru. Takže tam by som bol tiež rád, keby ste sa pozreli na túto časť a po prípade tam aj niečo nakopli, zaktivovali, možno začali prvý 3-eurový paket mesačný, 3 eurá za mesiac. Je naozaj veľmi príjemná cena na to, čo vám vlastne ponúkam a čo vám ešte samozrejme aj príde. Takže krásny večer z Tajska do Európy. Ahojte.